Tom. No tak. Týchto idem vybaviť, ti hovorím. Týchto idem vybaviť. Bloodpointičky. Posledná spravička, bodičky ryb, takže gn, púrpíček, čau, dobrú noc. Bolo by ste hoďa čítať dneska. Čo by sme dali správu v submode za milión pointov? To mne písal, ja viem. Do it. Bitch. Mhm. Filler spravíme, chláň, ja nechci. Asi v novom baraku. Asi. To bude, ja sa teším. Nový barak bude pohodička. Kdyby si nebyl kokot a dvakrát si naschval nemyslnou stávku, tak si tady môžu psať v klidu další dva roky. Mal si predvídať, že som retardovaný kokot a že to vyhodnotím naopak. A mal si dať protistávku. No ukáž ty kokot, túto mapku. Ukáž mi ten tlak. Aha, takže ja nemôžem používať, hej? Potej to ešte jednu hru za killera. Výber killera samozřejmě na tebe. Skúsim horoskopnú do vecečku. Máme hudru. Dva huky sú dosť pohodečet. Uvidím, jak funguje táto vec. Že som je bol generátor. Keď mi ukáže, kto je generátor, som je bol napríklad, to by bolo super. Ona sa ojebala ja, kokot. Sleduj to.
No, no, nesi no, one. Spraviš. Prečo ma to zabilo? To prečo ma zajebalo? Jaká stupidita. Dobre, ten generátor musím ísť rýchlo rozleptať. Kde sú? Nám sú viacerí. Píš, že ten si nemuseli zrovna zobrať, lebo je dosť blízko. Tam sú tri nablízko. Dobre, dúfam, že mi to zničil, aspoň trochu. Dúfam, že nestihnu. Píče. Jou, nováček, kde je? Chráni, nevás mám, dobre? Choď do piču do mňa. Pičus! Čiže budem mať tento... tú sračku, že ho budem môcť zdvihnúť zo zeme? Alebo nebude môcť vyhnúť? Dúfam, že nie. Možno, hej. Ok, buď to netrafilo, alebo je demen iba. Dobre, nedávam možno vykačko už. Jedné persiame ľubina, že ničím tri generátory. Naraz. Dovie, či to funguje aj s dieslom. To je píče, mne to tak krátko trvalo. Kde je ten kokot? Ha ha ha.
Len nám si jem prísť. Nesiem, že? On je ani neoblížnej kurve? Pekný dedhard, bráško. Pekný dedhard, bráško. Kokos, dole, žeby? Yes, toto je krása, čo tak to má byť. Ešte dva generátory síce a nemáme nikoho, my máme jednoho mŕtvého. Tento má prvý hook, sa mi zdá. Je druhý už, paráda. Dobre, tuto štetku. Musíme chytiť. To čo bolo? Prečo mi to skočilo, ale? Piča pojebaná, tu máš. No poď. Píče! Dorváme dvoch, ešte jeden na zemi niekde a neviem ktorý. Teda neviem kde presne. A jeden je hitnutý. Dorváme to teraz dobre rozhrané. OK, je späť hore. Bohužiaľ. Vidím ich obi dvoch. Hýdujú sa navzájom, jeden by to nemal stihnúť. Poď. Jebe, to nebol hit? Jaká stupidita ten hlas. Ty piču si pojebaný. Skurvy si vy. Piče, nie, prosím. A ideš, máme ich. Yes! 4 kily, pome! Sa máme. Dnes som vyhral paletu na tikete. Mám sa popiči, sleduj! 2,7k vyhra pome. Mám sa popiči, dívaj sa, ak som ich tu vyhádzal, týchto spičencov. To je ono. To je nádhera. 4 na záver streamu, jebe! Dvojne tam tá kurva sa ma nezvinie, ešte to je, tam je možnosť.
mi dva húky, ty kokos, jak to? Henta kurva nevysiela ani raz? Či čo? Dobre, tu niekde by mala byť. Á, už vidím. Už ju vidím. Už ju vidím. Nazdar. Deerstalker, Segra. Môže byť? Autri, zjaden, zjaden, sám súčania, nie ja tvojich 6.36. Ďakujem, ej, ďalšiu dne, kamoško, prebač. Timothy, ja tvoj Včka, čer, pohrite, hrá za seba. Ďakujem, Dream, 16 mesiacov, nováček, ďakujem, Miki, Miko Junior. Dneska si vyhral, z 10 zápasov 2700 vír, choď blázen. Grác, starci. Grác, bráško. 2700 je príjemných. Budeš mať pekné leto. Jak to neprejebeš teda, ukáž? Double pip či nie? Jasné, že je. Skoro rank 3 chat. Čo mi napíšu tieto one? Títo lúzry. Vyhádzal som ich jak bráškovcov. Not even 3K, čo? Sub? Či čo ja ako voľné myslíš? To je kokoda, že subou. Jakože nie je taká výhra ani. Som v piči z toho, ako Dievča dokáže nechať chalana a potom presedlať na druhú kolajnicu zo dna na deň, neviem čo mám robiť, som z toho v piči, najradšej by som mu ukázal moje prísne dvojky, nemocnicu a cintorín. Fúch na zdravie, vymieniť ma za Somálca, fú. Taký je život, brášku. Proste tvoja cicina nebola dostatok, rozumieš? Dokedy bude stream, stávam o 5.20. Už budeme končiť, popravde.